Vážené dámy, vážení páni, milí naši vzácni hostia, s veľkou radosťou vás vítam na 10. ročníku plesu kresťanskej mládeže v rodinnom kruhu v kultúrnom dome v Mani. Je nám veľkou cťou, že ste sa rozhodli dnešný večer stráviť s nami. Veríme, že tento špeciálny 10. ročník bude pre vás príjemným zážitkom s veľkou dávkou radosti a udalosťou, na ktorú sa nezabúda. Koľko viery je nádej o živote, nešťastný budeme. Večná krása si, večná krása si, kraj v nás bezpečí. Na tomto našom plese kresťanskej mládeže, ktorý slávi svoje krásne okrúhle 10. výročie, čo najsrdečnejšie privítal našich hostí, kňazov Petra Bajzika a Juraja Klinku, pána starostu s manželkou.